Toto je, človek takéto veci robí zvyčajne, málo kedy, že kvôli sebe, ale skôr kvôli niekomu, tieto plastické a tak ďalej. Ja som to tu už dávnejšie hovorila v sedmičke, ale zopakujem, lebo je to skvelý príklad k tomu. Manželský pár, pred milovaním muž vždy zhasol svetlo, a žena urazená sa pýtala prečo a on povedal, vieš čo, ja si potrebujem pri tom predstavovať Angelinu Jolie. A tá žena to zobrala s nadhľadom, žiadna urážka, dala na sebe popracovať plastickému chirurgovi, oči, nos, pery, prsia, proste všetko bola nádherná. Čo chvíľa, došlo teda k milovaniu, muž odrazu nechcel zhasnúť svetlo, lebo však pekná bola a ona povedala, no pozor, zhasni, teraz ja, Antonio Bandera. To je presne o tom, nie? Ale no. Si predstav, že by to on povedal žene, že si predstavuje Antonia Bandera. To neviem, či by sa... To je v móde.